Ale teď už si pustíme, kdo byl nominován na skupinu roku. Kategorie Music One skupina. Nominovaní jsou Para, Horký že slíže, a vítězem se stává skupina Para! Tak teda, ďakujeme všetkým. Ďakujeme a tešíme sa, ste super. My sme super a tešíme sa v roku 2010 na nový album spolu s vami. Čaute. Ďakujeme pekne. A Music One, dobrá show, do režie. Je to super. Ďakujeme pekne za cenu. Ďakujeme. Ďakujeme.